Ďalej by som privítal Michala Majtana a jeho kamarátov. No, Mišinko dneska je v Kraťasoch. Maminka zabudla nohavice. Chcete nám povedať nejaký vtip? Nejakú srandičku? Príde manžel domov a vraví žene, tak čo si navarila? No nič, však to sme mali včera, však som ti navarila na 2 dni. Ležia manžela vedľa seba v posteli, zrazu sa manžel otočí a začne Viagru púčiť lyžicou na stoliku. Začne maličko, len jemnočko oblizovať špičku toho malička. A ona mu hovorí, žena, nemáš to zjesť celé, keď sa chceš so mnou pomilovať? Vieš, ja ťa chcem len poboskať. Takže my vás pekne vítame, zdravíme a neviem, všetko možné. Nie som veľký rozprávač, ale určite by som chcel Eliške popriať veľa pekných vystúpení, dobrý predaj a určite nech sa jej darí tak, ako sa jej darí doteraz ešte aj lepšie. Oh,
Našou tohto aj minuloročnou pesničkou Konopa, konopa, zelená konopa, dožem mi dnes večer.